Tak je to určitý výpad koncentrácie a disciplíne, o disciplíne v tých malých veciach a to sme my nezvládli. Košice hrali múdrejšie a zaslúžene, ale hrali aj agresívnejšie a zaslúžene vyhrali. V tej tretej štvrtine sa na chvíľočku zdalo, keď ste vlastne dokázali zrovnať a dva momenty boli také, že ste sa dostali do jednobodového vedenia, že by ešte sa s tým stretnutím dalo niečo spraviť. Bol tam ten kľúčový zlom, ktorý potom prišiel, že vlastne super opäť odskočil. Tak ono, treba si, keď si to rozoberete koš po koši, čo sa stalo v tej tretej štvrtine, síce my sme boli efektívni útočne, ale v obrane sme boli strašne slabúčky. Pustili ste Good Angels k veľmi ľahkým strelám. Ako náhle sme dali koš, tak bola strata koncentrácia. Práve to mali byť momenty, kedy my sme mali byť intenzívnejší v obrane, pozornejší, koncentrovanejší. A to sa nestalo, takže nemôžeme sa spoliehať iba na to, že nám vyjde niečo v útoku, ale takéto zápasy sú o obrane, o doskoku, takže to sme nezvládli a veľmi dôležitým faktorom aj celého zápasu a takisto tej tretej štvrtine, kedy si super veľmi pomáhal na útočnom doskoku a celkovo na doskoku, pretože ten pomer je evidentný v ich prospech. S čím ísť do toho záverečného, respektíve nemusí to byť záverečný duel, s čím ísť do toho tretieho súboja, aby ste to ešte stále aktuálnemu majstrovi výraznejšie sťažili? Bojovať, byť disciplinovaný, hrať so srdiečkom, byť odvážny, to sú atribúty, ktoré my potrebujeme.